Pochválený bude Ježiš Kristus. Tak som Ondrej Chrvala, katolícky kňaz. Nie som tu prvýkrát v tomto kostole. A možno na také predstavenie, vyštudoval som v Ríme prácu s mládežou a keď som sa vrátil na Slovensko po štúdiách, tak ma hneď dali pracovať s mládežou do Trnavskej diecézy, odkiaľ pochádzam. Takže som prešiel celkom dlhú cestu dnes. A postupom času som prebral po Jankovi Bucovi, možno ho poznáte, Radu pre mládež pri konferencii biskupov Slovenska a mal som na starosti prácu s mládežou na národnej úrovni. A tam sa nedá nestretnúť s fenoménom spoločenstiev a chariziem a života s duchom. A ja som sa tak vždy cítil, že no ale mne dali biskupy dôveru, taký štempel do ruky, také potvrdzovacie razítko, že kde som ja, mi dôverujú, že to bude tak, ako má byť. A ja som sa pýtal, že a je toto vlastne, ako to súvisí možno s tým, v čom som bol aj ja vychovávaný, s svetom omšou, obradmi, s tým katolickým klasickým životom. Pre mňa to bolo niečo nové tiež, ako pre mnohých. A práve tým, že som mal takú zodpovednosť v ruke, tak som si hovoril, musím tieto veci viac poznať, musím do nich ísť hlbšie, aby som naozaj vedel, o čo sa jedná. A postupom času sa stalo to, že ma proste z práce s mládežou stiahli do bežnej farnosti, stal som sa spokojným dedinským farárom a som si hovoril, dobre, super, už aspoň nemám takú zodpovednosť a tým viac som si to mohol tak pre seba študovať, lenže teda po 2,5 roku krásneho farského života do toho prišlo nové pozvanie do televízie Lux, kde som aj doteraz popri farnosti a mám tam úlohu programového riaditeľa, čiže veľmi jednoducho povedané, ja ručím za to, že katolícka televízia je katolícka. A pre mňa to bolo veľmi takým veľkým pozvaním aj dôvery od otcov biskupov. Vedel som, že ma tak vnímajú, že s tými charizmami a Duchom Svätým stále volá, čo mám. Ale zrazu mi zverili takúto úlohu a preto ja veľmi rád rozprávam práve o tom, ako pôsobenie, konanie Ducha Svätého súvisí aj s našou katolíckou identitou a že je integrálnou súčasťou a že máme tri božské osoby a máme žiť s Duchom Svätým hlbokým vnútorným životom. A o tom chcem dnes rozprávať, život s Duchom Svätým v katolíckej cirkvi, v katolíckom ponímaní. Ale aby sme vôbec mohli vstúpiť do témy, tak je to jeden základný predpoklad, ktorý keď nepríjmeme, tak nám to jednoducho nedá zmysel. A ten predpoklad je, že Boh je, to keby sme nevedeli, tak tu nie sme, ale že Boh koná v dejinách a je dobrý. Lebo niektorí môžu mať predstavu, že teraz sme slávili včera na nebo vstúpenie Pána však, že Pán Ježiš odovzdal všetko evanjelium, dal to do rúk apoštolom, tu na toto mi opatrujte, kým sa vrátim. Odišiel do neba a teraz je to na nás. A my to nejak musíme niesť to dedičstvo stáročiami, kým on na konci nepríde a opýta sa, čo ste mi s tým narobili. Ale je to aj druhá možnosť, že Ježiš odišiel, aby zostal s nami ešte hlbšie. Zasadol po Božej pravici, aby nám bol práve že blízko a bol s nami po všetky dni až do skončenia sveta. A keď žijem ja dnes, v 21. storočí, ja dnes môžem rozprávať s Pánom a on mi odpovedá a vstupuje do dejín a koná. Ak nevieme prijať, že Boh aktívne koná v dejinách, tak to celé nám nedá zmysel. Dobre, kde je miesto Ducha Svätého v tom Božom konaní? Vieme, že máme Najsvätejšiu Trojicu. Vieme, že máme Boha Otca, ktorý tak miloval svet, že poslal svojho syna, nie aby svet odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil, aby svet bol zachránený. Boh Otec je teda stvoriteľ, ktorý stvoril pre nás svet, v ktorom je dobré žiť. Ježiš prichádza, aby zúčtoval s hriechom, s ľudskou neposlušnosťou, s prevrátením Božieho poriadku, aby nám vydobil
nový štart, nový začiatok, novú možnosť. A Ježiš, keď dokonal dielo vykúpenia, vystupuje na nebesia, hovorí, počkajte, kým na vás nebude zoslaný dar zhora. A o Duchu Svetom hovorí, veľmi zaujímavú vec, Ján 16:7. Lenže hovorím vám pravdu, je pre vás lepšie, aby som odišiel, lebo ak neodídem, tešiteľ k vám nepríde, ale keď odídem, pošlem ho k vám. Pre nás, kresťanov, je lepšie žiť s Duchom Svätým a mať Ducha Svätého, ako keby Ježiš bol medzi nami, mal, audiencie v Ríme a stále tu sedel a my sme k nemu prichádzali, mohli by sme sa s ním stretať. Ale hovorí, lepšie pre vás je, keď príde Duch Svätý. Prečo? Pretože Duch Svätý je Božia prítomnosť v nás. On prebýva v nás ako v chráme a naplňa nás. A tak nie je to len, že sa s Ježišom stretnem, a ho Ježiš, podám mu ruku, objímem ho, ale že cez jeho ducha on prebýva vo mne a ja som jeho chrám. A v tomto celom, dobre, Ducha Svätého vieme všetci, že dostávame v krste. A posledných niekoľko desaťročí veľmi aktívne zažívame jeden fenomén, ktorý je kľúčový v tomto celom, čo hovorím. A tento fenomén sa volá oficiálne aj v katolíckej terminológii krst v Duchu Svetom. Čo to je krst v Duchu Svetom? Veď sme boli pokrstení a dostali sme Ducha Svätého. A dostali sme ho v plnosti, v krste. Krst v Duchu Svetom, kardinál Cantalamessa o tom hovorí, je to skúsenosť osobných turíc. Vstup Ducha Svätého do života pokrsteného človeka sprevádzaná skúsenosťou obrátenia a stretnutia so živým Ježišom. A to je kľúčové slovo skúsenosť. Že cez určitý zážitok s Bohom ja niečo zažívam. Vstupujem do skúsenosti s tým. Mohli by sme to prirovnať tomu, keď chcete niekomu vysvetliť, že čo je to láska? Láska muža k žene. Čo to je? On to nikdy nezažil. Aký Marťan by tu pristal, pýta sa, no ľudia, čo to je tá láska? No keď sa dvaja držia za ruky, aha, už je to láska? No nie, aj čo ja viem, keď sa objímu, alebo poboskajú. A môžete im rozprávať niektoré vonkajšie veci a môže si to nejak usporiadať v hlave. Ale stále to zďaleka nie je to, čo je láska. A stačí, aby sa raz zaľúbil. A netreba mu nič vysvetľovať. Vstúpi do skúsenosti a jednoducho vie. A teraz sa ho opýtate a opýtajte sa zaľúbeného, že zadefinuj mi, čo je láska. A on to vie, ale nevie to úplne povedať. A keď ja vstúpim do skúsenosti s Duchom Svätým, keď ma naplní, keď zažijem to, že Boh je živý vo mne, tak sa akoby kresťanský život aktivuje. Sprevádzaná milosťou obrátenia a stretnutia so živým Kristom. Taký príklad, ktorý ja rád použijem, nie je zo Svätého písma, vymyslel som si ho ja. Ako keď máte v mobilnom telefóne SIM kartu. Mobilný telefón bez SIMky je na čo? Nie je úplne nepoužiteľný, dajú sa pod ním podložiť dvere, aby sa nezavierali, dá sa na ňom cibulka nakrájať, keď je dosť veľký a niekoľko užitočných vecí. Ale keď do ňoho vložíte SIM kartu, ktorá zrazu, tá placka, sa dokáže spojiť s obrovským svetom, ktorý je všade okolo nás, svetom dát a sietí a zrazu vieme volať a vieme komunikovať. A pripojiť sa na internet a čítať to obrovské bohatstvo, čo tam je. Do nás, ľudí schopných Boha, bol vložený Duch Svätý, ktorý nás uschopňuje pripojiť sa na duchovný svet a čítať a sťahovať všetky jeho dobrá. Toto je prítomnosť Ducha Svätého v nás. Ale môžeš mať mobil, môžeš mať v ňom vloženú SIM kartu, môžeš mať zaplatené neobmedzené dáta, hovorí, a nikdy nikam nezavoláš. Ak si nikdy nepustíš
internetový prehliadač a nezačneš vstupovať do toho bohatstva, tak môžeš na ňom krajať tú cibulku alebo podložiť ho pod dvere. Je to to isté. Ak my nevstúpime do toho, že my môžeme žiť s duchom, že to môžeme zažiť skúsenostne, tak je to také neaktívne. My ho máme, ale nepoužívame. Čo to znamená? Skúsenosť s Duchom Svätým. Čo je ovocie krstu v duchu, ktoré podľa pápeža Františka by mal zažiť každý kresťan? Ovocie krstu je v prvom rade osobné stretnutie s Ježišom. Nie je to hneď, že začnem robiť zázraky a hovoriť v jazykoch. To sú, by som povedal, sekundárne veci. Prvá vec, Ježiš prestáva byť akousi románovou postavou z minulosti, opísanou v evanjeliách. Ale je mojím osobným priateľom. Je to niekto, kto je živý tu pre mňa. Druhá vec, veľmi krásna. Boh hovorí. Zrazu vnímam, že Boh ku mne hovorí. Mojím vnútorným hlasom, cez okolnosti, cez druhých ľudí, cez prírodu. Má mnoho ciest, ktorými hovorí, ale Boh tu je a hovorí. Cirkevné dokumenty hovoria, že no dobré, ale mnohí hovoria, že to treba dobre rozlišovať. Na to jeden teológ krásne a trošku tak s úsmevom odpovedá, že OK, ale predtým nebolo veľmi čo rozlišovať. Ak ja nežijem aktívne to, že Boh hovorí, tak vlastne nemám čo rozlišovať. Ak Boh hovorí, musím rozlišovať, či to je zo mňa, alebo nebude aj pokušenie od zlého, alebo naozaj to pozvanie Boha ísť hlbšie. Ale Boh ku mne hovorí a ja ho dokážem vnímať a odpovedať mu. Ďalšie ovocie krstov v duchu je nová schopnosť chvály. Ja s novou silou vstupujem do modlitby a vnímam, že Boh vo mne, duch vo mne sa modlí. A keď ja už neviem, citujem svätého Pavla, za čo sa mám modliť ako treba, sám duch sa prihovára za nás nevysloviteľnými vzdychmi. On ma nesie v modlitbe, keď to ja nedokážem. Ďalším krásnym ovocím je sila ohlasovania. Ja mám túžbu hovoriť, čo Boh vo mne a v mojom živote vykonal a zistím zaujímavú vec. Keď sa delím o svoje svedectvo svojho života s Bohom, ľudia počúvajú a dotýka sa ich to. Nie preto, že som úžasne výrečný. Pretože Boží duch pôsobí na tej nadprirodzenej úrovni. Nová láska k Svätému písmu. Sväté písmo je zrazu naozaj Božie slovo, ktoré ku mne hovorí. Aktuálne pre mňa tu a teraz. Pretože ten istý Boží duch, ktorý ho inšpiroval, teraz vo mne ho, tak povediac, vykladá pre mňa a prináša mi ho. Sloboda od hriechu. Ak vo mne prebýva Boží duch, oveľa ťažšie upadám do toho, čo sa protiví Bohu. A potom sú tu charizmy, rôzne dary ducha, ktoré dostávam takmer všetkých na službu spoločenstvu, pre službu cirkvi, aby sme si slúžili jedný druhým. Paradoxne o charizmách možno najmenej budem hovoriť, lebo o tom sa rozpráva aj veľa často, možno potom trochu v priestore otázok. Ja sa teraz sústredím na to kľúčové, naozaj na život s duchom, na ten nový život v duchu, život v plnosti. Dokumenty cirkvi, ku ktorým sa dostanem, hovoria takú zaujímavú vec, že túto skúsenosť krstov v duchu môžem zažiť buď nárazovo, nejakou veľkou skúsenosťou, veľkým zážitkom, niečím, čo si pamätám vtedy, v ten deň, som zažil vyliatie ducha, dotkol sa mi srdca a oživil ma. Ale je aj druhá možnosť, postupne odvíjanie. Že proste ako rastiem, ako idem rokmi v svojom kresťanskom živote, ja zrazu vidím, že jeho milosť sa vo mne odvíja. Že postupne rastie. Ja, ktorý vám tu hovorím, ja neviem povedať presný termín, kedy som zažil nejaký Boží dotyk, ktorý mi zmenil život. Ja som v ňom postupne rástol. Ja som tá druhá možnosť, ktorú spomínajú dokumenty cirkvi. A preto hovorím to kvôli tomu, že ak ste nezažil nejaký
úžasný moment obrovskej skúsenosti s Bohom, vôbec to neznamená, že musíte byť zlé a že Duch Boží vo vás nepôsobí a že nie ste v ňom ponorení. Dobre, kde sa toto všetko vzalo? A je to niečo katolícke, alebo to prišlo od protestantov? Čo to je táto obnova v Duchu Svetom? Keď sa pozrieme trošku do histórie, začína to samozrejme na Turice, v Skutkoch apoštolov 2. kapitole, ale máme niekoľko vyliatí Ducha Svätého v Skutkoch apoštolov, napríklad 8. kapitola pri ohlasovaní Evanjelia v Samárii, v 10. kapitole známe stretnutie Petra s Kornéliom a 19. kapitola Pavol v Efeze, ktorý sa pýta učeníkov, aj ste prijali Ducha Svätého, keď ste boli pokrstení. A oni hovoria, aj sme nevedeli, že je Duch Svätý. A Pavol sa za nich modlí. Aj pri tomto, aj pri všetkých týchto vyliatiach sa spomínajú ako si spoločné menovatele, ktoré sú pri každom z nich. A to sú znamenia a divy, uzdravovania, nový jazyk, prorokovanie, nová chvála. Hovorili v jazykoch a chválili Boha. To sú spoločné znaky týchto vyliatí ducha. Vidíme to aj v mnohých iných miestach Svätého písma, napríklad 1. list Korinťanom 2.4. Pavol hovorí veľmi silne: moja reč a moje hlasovanie u vás nespočívali v presvedčivých a múdrych slovách, ale v prejavoch ducha a moci, aby sa vaša viera nezakladala na ľudskej múdrosti, ale na Božej moci. Čiže Pavol nevystaval filozoficky dokonale sediacu prednášku. On prišiel v moci ducha a ľudia boli dotknutí. Boh je, keď sa toto deje. A v 1. liste Korinťanom 12 máme vymenované dary ducha. Nie v úplnosti, pretože darov je naozaj nekonečné množstvo, duch je nekonečne bohatý, ale sú vymenované dary ducha, medzi nimi aj také tie nadprirodzené prorokovanie, uzdravovanie či zázraky. A celá 14. kapitola 1. listu Korinťanom sa venuje vzťahu daru jazykov a daru proroctva. Toto nemáme len v Svetom písme, ale prvé 4 storočia máme veľa svedectiev, že prví kresťania intenzívne zažívali tieto nadprirodzené veci s Bohom. Máme tieto svedectvá u cirkevných otcov, Irenej Lyonsky, Cyril Jeruzalemský, svätý Augustín sám, alebo Jan Zlatoústy a mnohí iní. Čo sa stalo po prvých storočiach? Vieme, že v roku 313 kresťanstvo vychádza z katakomb, stáva sa prijatým náboženstvom a mnoho ľudí sa stáva kresťanmi už nie z toho najhlbšieho presvedčenia, ale možno častokrát, že je to výhodné a že je dobré byť kresťanom aj v spoločnosti. A preto sa často stáva, že kresťanstvo sa začína byť také masové. Je kresťanov veľa viac, ale je trošku také plitšie, pretože sa už nevyžaduje možno až svedectvo až po obetu života. A nadobúda sa určité alebo stráca sa tá viera v to, že každý z nás má byť naplnený Duchom Svätým. Začína sa to považovať ako niečo pre tých pár vyvolených, pre tých, by som povedal, superhrdinov viery, tých, ktorí majú nejaké nadprirodzené schopnosti, svetci a výnimoční ľudia, ale nie je to niečo pre mňa, nie je to niečo bežné. A vytráca sa viera v to, že by duch mohol prísť aj ku mne, aj cezo mňa konať nadprirodzené veci. Preskočím niekoľko storočí, o ktorých by sa tiež veľa dalo rozprávať a prejdem na to, čo sa dialo v poslednom storočí, v 20. Vlastne už je to nejakých vyše 120 rokov. Začne možno tým, že 20. storočie pápež Leo XIII po určitej intervencii dnes blahoslavenej sestry Heleny Guerra, tak sa volala, on si uvedomuje, že Duch Svätý je akoby taký skrytý Boh, že sa o ňom veľa nerozpráva, veľa nevie, nehovorí sa o ňom veľa v teológii a tak chce pozvať viac Ducha Svätého do cirkvi. A 20. storočie začína
januára 1901 hymnom Veni Creator Spiritus a modlitbou pozvania Ducha Svätého do tohto storočia. A na oko sa nič nedeje, ale len na oko, lebo Boh má svoje cesty. V ten istý deň, 1. január 1901, na druhom konci sveta, v Amerike, v Kansase, v meste Topeka, je malé stretnutie, taká duchovná obnova protestantov. Jednej odnože protestantskej cirkvi, ktorí si čítajú Sväté písmo a ktorí zistili, že pri každom vyliatí ducha je tu akýsi nový jazyk. A oni, že čo to je? A začali si pýtať a prosiť Pána. Pane, my chceme zažiť to, čo zažívali apoštoli a prví kresťania. A presne počas tejto duchovnej obnovy na Nový rok jedna zo žien na tej obnove začala sa modliť to, čo dnes poznáme ako modlitba v jazykoch. Začala sa modliť v tejto modlitbe a viacerí študenti potom dostali tento dar jazykov. Toto sa ďalej šírilo svedectvom, až máme veľmi silné a doložené mohutné vyliatie Ducha Svätého v roku 1906 v Los Angeles na Azusa Street. Tam bol taká modlitevňa, veľmi taký chudobný, jednoduchý zbor s málo vzdelaným černošským pastorom. 1906 černosi a belosi v jednom zbore, si to predstavte. Ale vtedy vypukol obrovské prebudenie, plnosť darov ducha, naozaj také nadprirodzené javy. Ľudia chodili v tisícoch na Azusa Street. Veľké prebudenie, ktoré však skončilo tak, že keď ľudia, čo zažívali naozaj Turíce v 20. storočí, prišli za tými predstavenými tej protestantskej cirkvi, tak tí to odmietli a povedali, a vy ste takí divní, emoční a vy to nejak prežívate, že to s nami nemá nič spoločné. Oni to poňali tak pomerne protestantské, povedali, nevadí, my si založíme svoju cirkev. No a vznikla celá séria denominácií, ktoré nazývame turičné alebo pentekostálne cirkvy. A z Azusa Street vychádzajú ľudia do celého sveta a ohlasujú, Duch Boží je tu a koná tak, ako v 1. storočí. Ale aby to bolo celé zaujímavejšie, ja som sa zameral na Azusa Street 1906, ale to zďaleka nebolo jediné miesto, kde sa takéto veci dejú. V prvých rokoch 20. storočia vidíme po celom svete mnoho nadprirodzených prebudení. Keď chcete za domácu úlohu, skúste si niektoré z nich vygoogliť a pozrieť, čo sa tam dialo. Sú to mocné svedectvá, sú po celom svete nezávislé od seba. 1904 Wells v Anglicku, 1905 Mukti, India, škola pre dievčatá, 1905 Santiago, Chile, 1900, myslím, že tiež 5, Pyongyang, Korea, 1911 Belém, Brazília. Po celom svete mocné prebudenia. Je to niečo, čo nemá jedno miesto založenia a nemá jedného zakladateľa. Niečo, čo sa deje naprieč svetom. Ale zostáva to pomerne na pokraji protestantských cirkví a ostatných sa to akoby nedotýka, lenže v 50. rokoch sa začína diať zaujímavá vec. Klasické, starobilé protestantské cirkvi, luteráni, episkopálni, anglikáni a mnohí ďalší, také tie etablované veľké cirkvi, zrazu mnohé zbory začínajú zažívať tieto vyliatia ducha a žiť charizmy Ducha Svätého. A prichádza taký obojstranný šok. Turiční kresťania si mysleli, ale veď my máme Ducha Svätého, ale on sa vylieva aj mimo nás. A protestanti zažili ten šok, že aha, tí emoční blázni, jejda, už je to aj u nás. Katolícka cirkev bola mimo tohto všetkého, zdanlivo. Pretože v katolíckej cirkvi v 60. rokoch sa konal druhý vatikánsky koncil a cirkev zažila obrovskú otvorenosť Duchu Svätému. Ján 23. na začiatku koncilu zvoláva Ducha Svätého a prosí o nové Turice. A naozaj,
koncil je koncil, to by sme tu boli na 3 večery, keby sme o tom hovorili, ale naštartovalo to obrovské očakávanie zmeny, niečo nového v cirkvi. Ale tá zmena sa týkala obnovy liturgie, novej lásky k Svätému písmu. Mnohé veci sa akoby obnovujú, ale nikto nečaká obnovenie charizmatických darov z 1. Korinťanom 12. A Boh si koná svoje. A prichádzame k roku 1967. Sme 2 roky po Druhom Vatikánskom koncile. A znova nejde to z Ríma, nejde to z hora, ale z dola. Malá skupinka študentov, vysokoškolákov sa stretajú na duchovnej obnove na Duquesne University v Pittsburghu. Malá duchovná obnova pre študentov, pričom profesori, ktorí ju zvolávali, mali nejaký kontakt s turičnými kresťanmi, ale študentom o tom nepovedali nič. Ale dali im načítať si Skutky apoštolov 2. kapitolu a ešte jednu knižku David Wilkerson Dýka kríž, možno niektorí poznáte. A to, čo vám idem rozprávať, viem z priameho svedectva dievčaťa, ktoré zažilo tú duchovnú obnovu, bola tu pred pár rokmi ako staršia pani, 70-tnička, Patty Mansfield sa volá, a osobne svedčila a hovorila nám, čo zažila vtedy. A hovorí, že už na začiatku obnovy, tak ona a ešte jeden chalan si chceli obnoviť birmovné sľuby. Že tak, ak si obnovíme krstné sľuby, my chceme si obnoviť, že žiť s Duchom Svätým. Ešte netušili, čo príde. A v priebehu víkendu, ona hovorí, po prednáške o Panne Márii, po vzývaní Ducha Svätého Veni Creator Spiritus, mali prestávku. A počas prestávky v kuchyni jedna dievča mal narodeniny, tak krajali narodeninovú tortu. A Patty sa rozbehla po dome všetkých zvolať, že poďte, kraja sa torta. A tak došla aj do kaplnky. Ona sama hovorí, prišla som tam nie sa modliť, ale tých, čo sa modlia, odtiaľ zavolať preč. Ale v kaplnke bola sviatosť. A ako prišla pred sviatosť, zrazu ju zaliala Božia prítomnosť. Ona padla na kolena. A zaliala veľká Božia láska, uistenie o tom, kým ona je pred Bohom, kto je jej stvoriteľ, ale ako ju vidí, ako ju miluje. Zažila to, čo dnes voláme krst Duchu Svätom. A po niekoľkých minútach takto veľmi intenzívnej skúsenosti s Bohom, ktorý je živý, vyšla z tej kaplnky. A spomínala taký detail krásny, že ako vyšla, tá kaplnka bola na poschodí a ona došla ku schodom a dole pod schodami bol jeden chalan z tej obnovy, ktorý to zažil chvíľu pred ňou, ale ona o tom nevedela. Tiež nezávisel od nej zažil túto skúsenosť. A keď ona prišla nad schody, on stal pod schodami, pozrel na ňu, ona na neho a on jej hovorí, aj ty. A zišla po schodoch, prišla do kuchyne a dievčatá na ňu pozerali, že čo sa s tebou stalo? Ty si nejaká iná, ty celá žiariš. Čo sa s tebou stalo? A ona vtedy nám hovorila v tom svedectve, a vtedy som spravila najkratší seminár o Duchu Svätom. Chytila som babi za ruku a povedala som, chceš vedieť? Poď so mnou. A išli sme do kaplnky. Kľakli sme na kolena pred Pána, pred sviatosť a hovorím, Pane Bože, netuším, čo si so mnou spravil, ale prosím ťa, aby si to spravil aj pre ne. A bolo, kým skončil ten víkend, polovica študentov zažila túto veľmi silnú skúsenosť s Duchom Svätým a možno niektorí turiční čakali, že teraz vystúpia z katolíckej cirkvi a pridajú sa k ním. Nuž, stali sa ešte lepšími katolíkmi. Všetko akoby sfarebnelo v ich duchovnom živote. Božie slovo, no vlastne som to tu hovoril, že čo je ovocie krstu v duchu. Ježiš bol ich priateľom, Sväté písmo k ním prehováralo. Sviatosti a život cirkvi sa stali niečím, čo bol dennou potrebou pre nich. A veľmi rýchlo sa táto obnova z tejto univerzity rozšírila na 3 ďalšie v Spojených štátoch a potom do celého katolíckeho sveta. A bolo veľmi zaujímavé, že tá istá skúsenosť, živá skúsenosť Ducha Svätého išla naprieč cirkvami a denomináciami a teda už to bolo aj v katolíckej cirkvi.
A keď sa pozrieme na tento dejinný vývoj, naozaj sa môžeme pýtať, pochádza to od protestantov, či nie? Malinské dokumenty, ku ktorým sa o chvíľku dostanem, hovoria. Hoci tieto protestantské hnutia obnovy časovo predchádzali katolícke hnutie, základňou pre protestantské obnovy nie je niečo, čo vlastnia mimo katolíckej tradície. Skôr základ možno aj v svedectve Nového zákona a v živote prvotnej cirkvi, čo majú spoločné s katolíkmi. To, čo obnova v Duchu Svetom reprezentuje, teda rovnako katolícke ako Sväté písmo a skúsenosť postapoštolskej cirkvi. Dobre, čo sa dialo ďalej v cirkvi? Toto je rok 1967. O niekoľko rokov, alebo teda celého tohto obrovského hnutia sa ujíma kardinál Suenens, belgický kardinál, ktorý bol práve kardinálom v Malines v Belgicku, a on je autorom mnohých vecí v dokumentoch druhého Vatikánskeho koncilu, napríklad aj v zmienkach práve o charizmách Ducha Svätého v Lumen Gentium 12, keď si chcete nájsť. Veľmi zaujímavá pasáž. Budeme ju čítať aj v breviári mať tento týždeň, my kňazi. A tento kardinál Suenens sa ujíma tejto obnovy. V roku 1973 Pavol VI prijíma prvých vodcov obnovy a prijíma celý tento prúd milosti, ako to nazýva kardinál Suenens. Čiže nie nejaké hnutie pre ľudí, ktorých to zaujíma, ale niečo, čo by malo preniknúť a oživiť celú cirkev. Pretože môžem byť aj v hnutí, môžem byť ktokoľvek, ale keď mám živú vieru, môžem zároveň byť naplnený Duchom Svätým a žiť s ním. A v roku 1974, tiež v začiatkoch obnovy, kardinál Suenens k sebe do Malines v Belgicku zvoláva lídrov a niekoľko teológov začínajúcej obnovy a sadajú si a spisujú to, čo sa stáva malinským dokumentom, a nasledovalo potom v priebehu pár desaťročí ďalších 6 dokumentov. A sadajú si a spisujú teologické základy a pastoračné usmernenia. Čo to je? Má to veľkú teologickú hĺbku, pretože potom, čo spísali základy toho, čo sa to vlastne deje a čo to Duch Svätý koná v cirkvi a ako tomu rozumieť, tak svoj text poslali 6 významným teológom v cirkvi. A tým povedali svoje pripomienky a tie pripomienky boli zapracované. Z tých 6 teológov sa neskôr 4 stali kardinálmi a jeden, istý Jozef Ratzinger, aj pápežom. Čiže tieto dokumenty majú veľmi veľkú váhu. Bohužiaľ nie sú v slovenčine, dajú sa nájsť na internete kompletne v angličtine alebo francúzštine, ale majú veľmi jasné a dobré teologické ukotvenie a cirkev sa vyjadruje k veciam práve že v života s Duchom Svätým a v Duchu Svetom. Rozdeľuje napríklad prirodzené a nadprirodzené, tzv. Prorocké dary. Ale hovorí, že počet darov je toľko, koľko duch dáva. Že nedá sa vymedziť a vyčleniť tieto alebo tamtie. A možno taký celý proces toho prijatia cirkvi sa završuje v roku 2019, keď Svätý Otec František zriaďuje službu Charis. Služba pre charizmatickú obnovu v katolíckej cirkvi, ktorá má 3 ciele. Šíriť krst Duchu Svetom a charizmy Ducha Svätého v celej cirkvi. Choby každý kresťan katolík by mal byť zaľúbený a mal by mať skúsenosť s Bohom, nielen vedomosť o Bohu. Podporovať jednotu medzi cirkvami, pretože ak skúsenosť krstu v duchu mám spoločnú skúsenosť s Bohom, rovnako ako evanjelík, ako turičný kresťan, ako mnohí ďalší, tak to vytvára jednotu medzi nami, ktorá je skúsenostná, ktorá prichádza z neba a nie od ľudí. Alebo nie len, ale naozaj je to niečo, kde nás duch predbieha a my ho máme nasledovať. A tretie, slúžiť chudobným. Pretože kde je duch lásky, tam ma to prirodzene pohýňa slúžiť druhým. A teda pre mňa osobne, čím viac tieto veci študujem, tým viac sú pre mňa určitým štruktúrálnym prvkom toho, čo by sme mali žiť v kresťanstve.
Žiť v tom, že sme milované deti Boha Otca. Že Ježiš za nás zomrel a vykúpil nás. A že do toho vstupujeme skúsenosťou s Duchom Svätým, ktorý prebýva v nás, ktorý nám umožňuje zaľúbiť sa do Boha, ktorý nám umožňuje napojiť sa na celé duchovné bohatstvo, ktoré je stále okolo nás a pri nás. A preto aj keď sme tu, aj v modlitbe, môžeme každý z nás volať a prosiť. Tak ako v tomto týždni zvlášť prosíme aj v liturgickom roku, príď Duchu Svätý, príď a chcem ťa viac. Nie sa čoho báť, nie sa prečím skrývať. Ak ty ma naplníš, môj život bude len bohatší a bude sa posúvať vpred. A tak na konci také záverečné povzbudenie. Prvý list Solunčanom 5, 19 až 22. A teraz ako to začína, že? Ale ide to proroctvami nepohrdajte. Ducha neuhášajte, proroctvami nepohrdajte, ale všetko skúmajte. A čo je dobré, toho sa držte. Čiže ak duch koná, neutekajme pred ním. Vstúpme do toho, rozlišujme. Ale čo je dobré, toho sa držme. Pane, prosím ťa znova, príď. Príď, tak ako sme ťa prosili od začiatku. Príď a naplň nás. Príď a zober nám kormidlo z ruky, aj keď sa nám to nepáči, keby sme si pevne chceli držať veci v rukách. V tvojich rukách sú lepšie, pevnejšie a istejšie. Prosím ťa, týchto mojich bratov a sestry, aby sme znova boli naplnení tvojou láskou, aby sme boli premožení tebou a tvojou prítomnosťou a nasledovali ťa celým srdcom. Amen.